Áno. 16.10. Hej, super. To len na srdčkovi, to tam nedáš, že on tam vidíš. To len zaistíme takto kontrolovať to. Pôjdeme pečetať! Decka, dovolte, aby som vás privítal na plochej dráhe detí, kde sa bude jazdiť na takých motorkách, aké ste si doniesli. Dúfam, že poriadne vrčia. A dúfam, že ste si brzdy odmontovali, lebo na plochej dráhe my nemáme brzdy. Som rád, že sme sa tu mohli zísť. My sme vás trošku rozdelili do takých kategórií podľa veku. Chlapci, dievčatá zvlášť a podľa veku. Dobre, tak nejak tak nájdete plagátku zajtrašným pretekom. Ďalšia dôležitá vec je, že každý z vás, kto sa prihlásil, tak musíte nič platiť tete Ujovi. Povedzte, že si prosíte vatu a dostanete. No, čo sa týka priebehu, budeme tak jazdiť, že každý pôjdete 3 jazdy. Medzi sebou budete súperiť, hej, tu som na štartovacie. Ja vás budem tam navádzať na štart, vždy poviem meno. A koho meno poviem, tak príde sem aj so svojou motorkou nachystaný na štart, dobre? A ja sa volám Janko. Dajte si pozor. Zákrutách, vidíte tie kolesa, to sú zo skutočnej plochodrážnej motorky. Vy musíte obísť, nesmiete ísť vnútrajškom, hej? Čiže musíte ísť tak, ako je táto biela čiara poza ňu. A Ujo Števo, to je štart maršal, on tu štartuje všetky tie hviezdy, viete, Vasilíka sú zlá. No tak on ho štartuje na vrátiku, Ujo Števo, hej? Aj nová. Laurika, ktorá je tu? To je Vaculík. A Elka Cimrová. Dobre, tých najmladších máme. Poď tu. Janko Kolaj. František Dan. Pinta mám. Poďte trošku do toho chlapa. Dáme motor, ja vás odmávam. No. Až potom. Dobre, takže... Hej, ale len do zákruty, aby ste nevybehli rovno. Poďte,
Daniela, poď ešte, poď ešte, poď, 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 poď. Peťo, a poďme. Poď, nebo nič, poď, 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 nebo. O, nebo, nebo, nebo. Zákrutách si dávajte pozor trošku pomalšie, lebo predné koleso vám očmikne. Potom už na rovinky môžete pridať, ale v zákrutách tak pomalšie, aby vám neočmiklo koleso. Takto. Pravica, pozor! No a kde tam bude skôr? Hej, ktorý ho? Ten oranč. Musíme. Da, pozor. Oh,
to máš? To musím využiť. Čo? Nebola. Zakývajú do kamery. Ja som ťa nevidela. To bola ako má. Ježiši, mne sa trikrát šmyklo a stali som sa tu šmykla. Na to, na to. Čo, dobre, poď, poď. Vidaj! Poďka, poď! Poď, poď, aha, druhý si, výborne, super. Môžem mu kvietveť. Poď, poď, poď. Tak pridaj! Pravica, pozor! Poď! Výborný. Dobou, červená červená. Pripraviť sa, pozor. Na tri. A ešte jedno kolo tam. Počkali by sme aj tie, lebo tých tie na to. Ale Ondrej, za tým veľa by som hudia. Tak počkaj, Peťo. Ondrej, ja nie som človek. Nie, len taká miešina je stále. Na štart môže ísť Tereska Boríková, Dorotka Rychnovská, no a rovnako bodov mala Elka Cimrová a Ninka Telúchová, tak môžu ísť obi dve. Poď to zájdeš s tým. Aby ťa páska tak, nestvihla. Tak. Počkaj, počkaj, počkaj. Tak to vyrovnať ťa. Tak, pôjdem ka. Teda ale si nachystajte, babi. Pripraviť sa, pozor. Poď, poď, poď! Dobre,
asi najmladší. Peťko Telúch, Teo Benč, Ferko Danko a Lukáš Nitraj. Dobre, takže sa pripravte, pedále máte pripravené? Dobre, pripraviť sa, pozor. Pozor! Zámer, zámer, zámer! Jedno kolo baví, ešte jedno. Kolajová, tretie miesto. Ideme. Rebeka Štefánková, druhé miesto. Mám prvé miesto. Páči. Malá Katka Maslenová. Gratulujem, zatlieskame ešte raz. Ďakujeme, babi. Pálko Šalaga. Druhé miesto Jakub Tamam. On
bude to tretí. On to bude tretí miesto. A prvé miesto Stanislav Kocian. A ešte šampaň. Kalani. Aha. Ninka Telúchová, tretie miesto. A môžete stať. Tak tu, zíti sa moje zlatko. Tu. Druhé miesto Dorotka Rychnovská. To MK Debnárová. Tu máš riadny fán. Dobre, dobre, krásne. Super. Veľa predbiehala, vyzadla si vládla. Gratulujem, Dorotka! Diplomy sú trošku lepkavé cukrovej vaty, aspoň smiete pamätať, čo ste mali. Tretie miesto František Danko. Druhé miesto Teo Benč. Výťazom sa stal Peter Telúch. Či vyskočíš? Dajte sa spolu teraz na fotku. A zatlieskame. To Mia Bučanová. Lenka Lovaseková, druhé miesto. Lenka nakoniec to dala na to. Dominika Maslenová, neporazila. Dobre, a Dominika veľa predbiehala, super, gratulujem. Jazdu ovládáš, už na tú motorku prejsť. Áno. Fotku. Zatlieskame. Áno. Najstarší Tobias Pavol, tretie miesto. Druhé miesto Jakub Jančo. Bo vyšlo. Sa stal Samuel Debnár. Sanko, na koľký pokus? Gratulujem. Každý rok, však? Šikovujem. Dobre. Máme tu ešte, prosím vás.